Dámy a páni, a vítajte pri mojom druhom diele môjho Exploration Craftu. Takže dneska tu chcem získať. Takže dneska tu máme cieľ získať zlaté nástroje, pretože to sú silnejšie ako tieto železné. Som prišiel na to. A získať ešte nejaký stálejší prísun jedla, pretože nejak divne ten meč. What the fuck? Nenechám sa to zapodievať. Takže, no, potrebujeme stálejší prísun jedla, pretože toto je fakt bieda. Keďže už mám nejaké železo a môžem si vyrobiť nejaké vedro, tak teoreticky by som mohol farmu urobiť inde. OK, tu no mi bude v budúcnosti stať ten dom, takže a to musí byť veľké pole. By som si mohol najskôr tu vedro si kúpime, pretože železo si chcem ešte šetriť. Bucket. A jediná vec, čo tu je dobrá, tu funguje MLG bucket, že vám to nedá damage, ak padnete do vody. Ja vám to ukážem. Dúfam, že sa trafím. Takže neukážem, že som totálny noob. Nevystrieľam veľmi vysoko. Je to easy. Tento Minecraft sa aj troška laguje. No a proste nie je to úplne. Ale je jednoduchý na gameplay, takže prečo ho nevyužiť? Čistiť to tu troška. OK. Takže to vyčistím a pripravím na farmárčenie. A je po motike. A je tu noc, takže idem domov a zabijem 2 muchy jednou ranou. Vykraftím si novú motiku a zároveň sa aj vyspím. Keď nie je čas strácať čas, ideme robiť. Tak, zorané by sme to mali, už som len popridávam vodu, aby sa to mohlo rozrásť čo najďalej. Len ma bude tut. Dobre, skoro som podal nadávku. No, len ma bude hnevať to, že budem musieť chodiť furt hore dole jak úplný debík, takže vyšiel nekonečný zdroj. Nabereme, prenesieme, zavlhčíme. Toto už začína byť poznať. Ešte kde to hodíme? Hodíme to seno. Urobíme nekonečný zdroj. Nice, aspoň, že toto funguje. Tak, to by bolo. Zadíme sem všetky semiačka. Ja už začínam mať hunger. Z toho ani nevšimol. Aj toto môžeme považovať ako prísun jedla. Kliky sa nachádzajú hocite po svete. Takže to bude prísun jedla taký menší a teraz zasadíme toto.
Ja natáčam. Čo tu máme za questy? Make furnace. Craft one bed. Make jeden wood hoe. 2 wood sword. 1 wood saw. 1 oven. OK. Takže aby sme splnili tieto achievementy, urobíme jednoduchú vec. Počkaj, to musím brať. Aj po krompáči. Tak, jeden furnace complete. To je dobré, že wow. Tu je pre Boha. Bake 4 bread, make 6 glass. Keď upečieme chleby nejaké. Pečíme chleby a malo by to ísť. Ja ešte skontrolujem tú farmu, že či sa tá voda rozbehne úplne všade. Ešte sem dám minimálne jedno. Ale sa podľa mňa rozbehne. Bucket. No, tak. Počkáme, kým to pekne narastie. A ide noc, nice. Ideme splniť ďalšie achievementy. Wood saw, wood sword, wood hoe. Dobre. Takže 2x wood sword, wood saw, wood hoe. Teraz to všetko predať. Boom, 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 boom. To je všetko. OK. Postel si sem dám. Položiť postel. Tu sa nastavuje spawn point týmito beaconmi. OK. Takže počkáme, kým sa pekne naspawnujú. Poďme ich pozabíjať a po tejto noci pôjdeme ťažiť. A naťažíme si to brnenie. Počkaj, len si odomknem crafting recepty zatiaľ, kým sa mi tu naspawnujú. Koľko to stojí? 600. A chestplate stojí 600. Všetko stojí 600. OK. Jej, preč. Nádhera. Bum! Netrafil som sa, musel trafiť. Skúsime to teraz. Bum! Na niekom. Skúsime to na tomto šéfovi. Come on. Strafím reálne do stromu. Kvietky by som mohol predať, pretože... Aha, glčík. Pipa. Kotko dá? Ďalší vlčík. Môj bratranec ho volá zombie pes. Tam.
kuracínka. Toink. Ja sa trepem to. Zatočím to naspäť k domu, aby som sa nestratil. Tu je zombie pes. Poď, vylez hore. Alebo ešte radšej nie. A toto je na to, že keď mám malo HPčok, tak mi to dá healing. Rýchly healing. Čo tu robíš? More, kámo. Kde? Oficiálne som sa takmer Tu už mám level 22, to som nenabral. Skill point 1. Zdrhaj. Taký zvuk, čo vydáva ten obor, tak vydáva aj boss. Hociaký. Poď sem. Sa radšej vyspím. Tak, máme nový deň. Pridáme toto. Tak, teraz odomknem všetky crafting recepty a pôjdeme hľadať zlato. Odomknuté máme, nemáme. Odomknúť ešte. Na nástroje. Nástroje tiež. Tak. Tak. No. Ideme hľadať. Nemáme ten stály prísun jedla. Jedlo bude možno troška problémos. Ja si upečiem vajco. A popredávam všetky kvety, čo mám v inventári. Prečo je za to iba jeden? Sneh je drahý. Cupcake. Jedlo. OK. Už sme na tom celkom dobre, by som mohol povedať. To sa kupuje za gemy. Dáme upiecť. A prísun jedla odrazu máme nejaký. Sice som taký slabší, ale aspoň niečo. Keď počkáme, kým sa opečie toto posledné a ideme ťažiť. Poďme do zhoreniny ťažiť. Tam sa nachádza najviac zlata vraj v zhorenine. Takže zavoláme kone, nech sme... No enough space. What? Most tu bude treba, pretože sa mi fakt nechce celý čas otrávne plávať. Že sa tam ani dostať prísť nemôžeme. Postavíme most, nebude to žiaden architektonický skvost. Zombie pes! Dead. Tu si nespomínam, že by bolo veľa vlkov. Posem.
Môže toto padnúť? OK. Ja sa modlím, aby som na niečo narazil. OK, ako je na tom inventár? Čo vyhodíme? Vykraftíme si viacej torčiek, keby sme... Light torch. Nejaké achievementy. OK. Myslím si, že miesta máme dosť. Ešte by sme si bucket mohli, keď tak na mapu. Opa. Takto bucket. Teda idem ťažiť. Počkať, ja vlastne nemám krompač. Tak, už som zohnal Dark Ironovi. Ježiš, to ťaží rýchlo. Je. Bloky. Najlepšie, že tu sa dá aktivovať aj double jump. Tak, kopíme sa ďalej. Naše bolo objaviť nejakú cave. A áno, existujú tu caveky. Asi jediná pozitívna štruktúra, čo tu môže byť. Úplne neviem ako nehlboko, ale... Zlato! Mne sa väčšinou splánujú po takýchto veľkostiach. Opa. Úplne veľa toho nebude. Dobre, tu som vedro. To znamená, že na tejto úrovni je veľa zlata. Teoreticky sa tu dalo pekne kopať zlato. Branch miniť. Bohužiaľ nejaký bug, ktorý nájdem jaskyňu, nefunguje a tu tých jaskyň je fakt málo. Takže teraz zakúpeme. A ohlasím sa vám za chvíľočku, keď sa mi zničí pickaxe. Ametist! Pane Bože, zväčšiť inventár. Zabudol, že vlastne tu môžem inventár zväčšiť. OK. Tu je ametistov. Aj tak, ale ametisty som mi tak na portál. OK. Vyzerá to, že ide noc, laguje sa to. OK, pokračujeme. Prečo práve teraz si mi zničil pickaxe? Crucifix. Tak, dáme sem toto. Vykraftíme si krumpáč. Miesta máme dosť. Zlato. Ok, ešte kopujeme kamením teda.
Koľko zlata? Máme 12, ale to na celý deň stačí nebude. A to bol iba jeden. Čo je toto za šťastie? Nice, aj pokrompáči. Že ja idem zdĺhavú cestu naspäť. To nebola ani taká dlhá cesta, teraz sa už len vykopať nahor a môžem ísť domov. Domov, sladký domov. OK. Crafting armoru už nechám na ďalšiu časť a ja len dúfam, že sa vám toto video páčilo a áno, dajte mu like a odber, viete, že mi to veľmi pomôže a za 50 odberov bude špeciál. Takže zatiaľ čau!